Dobrý deň, tu je TV Stred. Chcela by som vám predstaviť našu hviezdu zákazníckeho servisu, ktorou je Ľubka Mendelová. To, prečo sme si ju vybrali, pochopíte, keď budete vidieť v komunikácii so zákazníkmi. Nech sa vám páči, ako vám môžem poslúžiť. Račojo kare. A koľko vám môžem dať? A kilo. Kilečko. Peknečke. Nebojte sa také. Kilo 30. Veľa je. Áno, každý mám stačí. Ale prosím z neho. Dobre. Ešte sme si vednoto. Kilo 20. Tak radšej z tohto dáme. Áno, dobre. Nech sa vám páči. Tento puštek necháme, dobre? A ešte niečo si budete prijať, všetko viem. Je moja nová kolegyňa a je úplne zlatá, úplne pracovitá a myslím si, že svoju robotu odvádza poctivo. Takže práve dnes je to rok aj deň, čo som začala pracovať pre spoločnosť Tesco a týmto by som sa vlastne aj chcela poďakovať celému vedeniu za to, že mi umožnilo pracovať v Tesku a vlastne mi pomohlo zaradiť sa znovu do pracovného života. Aj v minulosti som vo svojom profesnom živote pracovala s ľuďmi. Táto práca Ja by som Ľubke, ako je bývalý vedúci, mohol povedať akurát toľko, že vždy, keď prišla do práce, tak bola pozitívne naladená, vždy sa usmieva, samozrejme tú pozitívnu energiu dostáva aj na okolo, to znamená na svojom pracovisku, aj na iných pracoviskách, snaží sa zákazníkovi poradiť, je ústretová. Ja si myslím, že je to jeden z najlepších zamestnancov, ktoré vôbec Tesco má. Vybrať hviezdu zákazníckeho servisu na našej oblasti bola veľmi ťažká úloha, pretože máme veľké množstvo kolegov, ktorí poskytujú naozaj skvelý zákaznícky servis a snažia sa vyhovieť maximálne svojim zákazníkom. My sme si vybrali Ľubku Mendelovú. Dúfam, že presvedčila aj vás a hlasujte za ňu.